Dobrý deň prajem. Moje meno je doktor Tomáš Juhás, som hlavný chirurg kliník Optum. A toto, čo vidíte okolo mňa, je operačná sála laserová, kde sú špičkové lasery, ktorými pracujeme. Vyzerá to ako niekde v Houstone, v kozmodrome. Rád by som vám predstavil, čo tu vlastne máme, s čím pracujeme. Toto je tzv. Excimerový laser, ktorým sa robia tzv. Povrchové operácie, klasické PRK alebo LASEK. Potom tu máme femtosekundové lasery. Toto je Visumax 500 od firmy Carl Zeiss. Toto je laser, ktorý priniesol na trh operáciu Relax Smile, mini-invazívnu špičkovú technológiu. Robíme ju už 10 rokov, máme skúsenosti s tisícami očí. A dôvod, prečo sme tu dnes, je najnovší laser, Visumax 800. To už je niečo ako taký robot. Pozrite sa, ako to krásne pracuje. Odíde mikroskop, príde samotný laser nad pacienta, ktorý tu leží. Je to najnovší laser na svete a priniesol inováciu, ktorá sa volá Relax Smile Pro, takže nejaký upgrade toho klasického smilu, s ktorým sme mali tie fantastické skúsenosti. Zmenilo sa z pohľadu pacienta hlavne to, že to časové okno, kedy sa musí naozaj sústrediť, sa skrátilo z 30 sekúnd pri klasickom smile na nejakých 8 sekúnd s týmto novým špičkovým laserom. Veľmi sa z toho teším. Včera sme urobili prvých 10 operácií a všetci pacienti dneska čítali 100%. Takže pokračujeme v tej dobrej praxi, ktorú u nás v klinikách Optum máme a veľmi sa tešíme, že vám môžeme ponúknuť niečo, čo je naozaj absolútnou špičkou na svete.